Čaute dobrodruhovia, tieto zábery natáčam aj počas sviatkov a mne dneska došlo jedlo, tak som si chcel ísť do obchodu kúpiť niečo, no vtedy mi došlo, že je sviatok a že si nič kúpiť nemôžem. Som už pol dňa bez jedla, začína to byť vážne a začínam byť zúfalý. No a zúfalá situácia si žiada zúfalé riešenia. Keďže som Freju nechytil, rozhodol som sa, že jeden deň bez jedla vydržím. Radšej som sa chopil motorovej píly a vrhol som sa do roboty, keďže mám poriadne nabitý program. Mal som v pláne plno zaujímavých robôt, ktoré vám v tomto videu ukážem. Musel som odstrániť časť tejto liesky. Nechcem ju vypíliť celú, ale kúsok som musel odstrániť pre náš ďalší projekt. Taktiež som musel odstrániť tento starý železničný podval, ktorý tam bol zahrabaný v zmrznutej pôde pomerne decentne. Takže som ho iba odpílil. Šlo to pomerne náročne a naozaj som čakal, že nebude moc zložité ho vypíliť. On bol však v perfektnom stave, aj napriek tomu, že bol roky rokúce v zemi. To je neuveriteľné. Kto vie, ako dlho je to drevo v tej zemi a nič mu není. Sú to tie železničné podvaly. Neuveriteľne, ako dlho dokáže vydržať správny druh dreva, správne naimpregrovaný. Naozaj radšej nechcem vedieť, čím to napúšťali okrem smoly. Keď som to mal konečne vyčistené, mohol som odstrániť aj okolitý bordel. Bola tam aj takáto chránička, zrejme na elektriku. No, nič. Vyberať ju nejdem, je tam zakopaná, možno sa mi ešte na niečo zíde. Uvidíme. Potom som si už iba urobil rovinu pomocou špagátu, ale to už bol večer. Takže som robil len nejakú nepodstatnú činnosť, ktorá nie je dôležitá a nemusím ju natáčať. Hneď ráno úplne bez dôvodu som sa vrhol na upratovanie tejto kopy, ktorá mi tu škre oči už poriadne dlho. Keďže veľkú časť zimy som si povedal, že budem tráviť hlavne robením poriadku, obrovských bordelov a kôp, ktoré som tu robil v lete počas prác, tak som si povedal, že časť dňa budem venovať upratovaniu napríklad tejto kôpky, aby sme boli opäť o malý kúsok bližšie k našemu cieľu. Roztriedil som tehly, drevo a kamene na zvlášť kôpky a dal som ich na svoje miesto. Kamene sa mi tu pred horárňou začínajú poriadne množiť, mám ich tu už pekne veľa, ale za chvíľku ich budem vo veľkom využívať. Celý deň som vlastne strávil robením takých malých nepodstatných robôt a ani som si nestiel uvedomiť, že je zase večer. Ďalšie ráno bolo pomerne zaujímavé, ale ešte predtým... Dobre to bude vyzerať. Zástena si už plní svoju úlohu. Rozhodol som sa, že za každých 10 odoberateľov na túto stenu pribudne jeden lístok. A som odhodlaný v tom pokračovať, pokiaľ budem tvoriť videá. Čiže ak raz dosiahneme 100 000 odoberateľov, na tej stene bude naozaj veľmi veľa lístkov. Možno budem musieť aj zmeniť stenu, aby sa tam všetky zmestili. Preto neváhaj a klikni na odber. Čaute dobrodruhovia. Je 1.1. po Silvestri. Máme tu nový rok a môj nový rok začal veľmi podivne. Bol som vnútri, strihal som video a započul som nejaké hlasy vonku. Tak som vyšiel to skontrolovať, čo sa deje a pred horárňou na mojom pozemku bol nejaký postarší pár, ktorý sa veľmi zlakol, keď som vypustil Freju. A akože v pohode, pokecali sme, povedali mi, že naposledy tu boli 10 rokov dozadu, kedy sa začínala táto budova trošku rozpadávať a boli zvedaví, ako to tu vyzerá. Ja som veľmi tolerantný človek, ale všetko má asi svoje nejaké hranice. Ak vidíte, že sa nejaký barák rekonštruuje, že sa na ňom pracuje a očividne už nie je opustený a rozpadnutý, asi by ste nemali ísť k nemu. Asi by ste nemali vstupovať na cudzí pozemok bez dovolenia, súhlasu majiteľov. Je to trošku drze, ja rozumiem, že to tu bolo roky opustené, ale očividne už to nie je opustené. Nebol som nejaký zlý, úplne normálne som sa s tými ľuďmi porozprával, bol to proste postarší, veľmi milý pár.
A ja tu nechcem stavať nejaké obrovské ploty, sme na samote, ale toto ma presvedčilo, že aspoň nejaký minimálny plôtik sem asi budem musieť dať. Takže tak, dúfam, že máte krásny nový rok a užívajte. V tento deň som si povedal, že je čas opäť trošku skrášliť našu horárničku. Urobiť nejakú kreatívnu vec, niečo pekné, z čoho budem mať veľkú radosť. A hlavne by to malo byť z dreva. Tak som si povedal, že urobím okenicu. Keďže tých okeníc budem potrebovať pomerne veľa a nechce sa mi ich robiť všetky naraz, pretože je to príliš veľa rovnakej a monotónnej roboty, povedal som si, že každý krát, keď budem mať na niečo takéto náladu, urobím jednu okenicu. Takže som sa vrhol do vyznačovania, rezania, návrhov a náčrtov. Keďže mi ostali nejaké obklady z predošlého videa, kde sme robili zástenu na streamy, tak som si povedal, že je to ideálny materiál na to, aby som z toho urobil okenicu. Zo všetkého najskôr som potreboval urobiť taký rámik. Rámik, ktorý mi perfektne zapadne do diery na okno. Všetko som si krásne vyznačil a vrhol som sa do práce. Taktiež som potreboval zlikvidovať toto pero z perodrážky, keďže ten obklad je perodrážkový. Aby mi to pekne zapadlo a bolo rovné, tak som to skrátka strhol za použitím dlátka. Potom už len stačilo dať dohromady samotný rám, ktorý musel byť uhlovo perfektný, aby mi zapadol dovnútra. Na prichytenie som použil malé tenké šrobiky, aby mi centimetrové obklady neroztrhlo. Keď bol rám hotový, stačilo ho už iba priložiť k oknu. Či všetko sedí, či tam zapadne skrátka skvele. Samozrejme o pár milimetrov bol rámik väčší, to však nie je žiaden problém. Pár prejdení brúskov tento problém vyriešilo a rám mi perfektne zapadol do diery na okno. Následne stačilo už len vyplniť stred. Ideálne by mal byť aj stred, aj ten rámik okolitý spojený perodrážkou. Ja však nemám frésky ani frézovačku, ktorou by som to mohol urobiť, ale tento problém sa dá vyriešiť aj iným spôsobom. Doštky na stred som si rezal pomaličky a vždy o pár milimetrov som ich urobil väčšie, ako by mali byť. Následne som ich zrezal, a to kvôli tomu, aby mi perfektne zapadli do daného stredu. Pomaly postupne každou jednou doskou som sa približoval k hotovému rámiku. Brúska sa po dlhšom čase stala mojím pracovným nástrojom a ja som opäť niečo tvoril z dreva, z čoho mám obrovskú radosť. Vrátilo ma to do čias, kedy som pracoval v stolárskej dielni a sú to veľmi príjemné a pekné spomienky, takže absolútna parádička. Prečo by aj tie kraje mali byť vlastne spojené v rámiku perodrážkou je veľmi jednoduché, pretože ten stred vám bude sa vlniť, skrátka nebude tam držať pekne a urobia sa vám také vlnky, ako môžete vidieť napríklad tu. Tento problém sa však dá vyriešiť veľmi jednoducho. Keď mám celý ten stred hotový, otočím si to na rovnú plochu, kde si ho vyrovnám. No a potom tam už iba priložím kúsok obkladu, tak aby bola polovica na ráme a polovica na strede. No a na viacerých miestach to skrátka privrtám a prichytím malými tenkými šróbikmi. Toto zabezpečí to, že sa mi celý ten stred krásne vyrovná, zarovná a nepustí ho ani dopredu, ani dozadu. Má to však jeden problém. Keďže som to robil z týchto obkladov, zadná strana vyzerá takto. Nie je moc pekne. To sa dá tiež vyriešiť jednoducho, a to tým, že tam pridáme ešte jednu vrstvu obkladu, takisto peknú a takisto urobenú ako je spredu. Ak si myslíte, že už to bude moc hrubé, tak nebude. Tie obklady sú hrubé len 1 cm. Takže keď tam dáte 3 vrstvy, máte 3 cm hlubú okenicu, čo vlastne zodpovedá predošlej hrúbke. A tak to aj urobím, ale už mi došli obklady, budem ich musieť dokúpiť a potom to dokončiť. Keďže už nemám obklady, tak som nemohol urobiť ani tento zvyšný roh, teda koniec, kde mi chýbajú asi 2 cm obkladu. Keď som to mal hotové, celé som to prebrúsil a išiel som si vymerať to, kam mi vlastne prídu pántiky. Keďže tie pántiky v ráme na okno boli celkom dobrom stave, nemal som dôvod vyberať ich.
Preznačil som si ich do novej okenice a zo starej okenice som vybral staré pántiky, ktoré boli v prekvapivo dobrom stave. Stačí ich trošku prebrúsiť a možno natrieť novou farbou a budú vyzerať ako nové. No ale to už bol večer. A keďže chcem na kameru dokončiť celé okenice, tak som sa rozhodol, že k večeru budem robiť nejakú inú robotu. Vzadu, pri ovocných stromčekoch je strašne veľa bordelu, sú tam rôzne konáre na viacerých kopách. Takže som sa rozhodol, že to dám celé na jednu veľkú kopu. Je to nudná činnosť, ktorú nemusím natáčať, takže ju môžem robiť aj večer. Ráno som sa hneď vrhol do dokončenia okeníc. Narezal som si dierky na pántiky, ale keďže bol nástavec pomerne tenký, pántiky tam išli pomerne ťažko. A keďže som ich tam nechcel naklepávať, aby mi neroztrhlo dosku, mal som s tým trošku viacej roboty. Keďže som si všetko dôkladne preznačil, následne mi stačilo už len prevrtať pántiky a dosku a zašrobovať tam tenký šrobík, ktorý to celé podrží na svojom mieste. Všetko to do seba zapadlo perfektne a išlo to od ruky, keďže som si všetko poriadne preznačil. Jeden z rohov som musel ešte trošku zarovnať, takže som ho skrátil dlátkom a potom som to celé už len poriadne vybrúsil, aby to bolo rovné, hladké a všetko išlo perfektne do seba. Potom prišlo to najdôležitejšie, osadenie novej okenice. Zapadla mi absolútne perfektne. A hoc je celá horárnička ešte taká všelijaká ošarpaná, omietky opadávajú, na streche je len fólia, štíty nie sú vôbec hotové, tak toto je opäť taký malý krôčik k tomu, aby bola horárnička opäť o niečo krajšia. Mám z tej okenice obrovitánsku radosť, vyzerá tam absolútne úžasne a ja už vidím, ako je celá horárnička hotová a zrenovovaná a vyzerá to proste parádne. Takto vyzerá nová okenica a takto vyzerá stará okenica. Myslím si, že je to poriadny rozdiel. A bude to vyzerať absolútne úžasne, až tam budú všetky okenice nové. Vráťme sa ale späť k našemu projektu. Rozhodol som sa, že idem kopať. No ale tu nastal problém. Keďže pár dní poriadne mrzne, tak každé kopnutie do zeme je ako dostať do ksichtu poriadnou dávkou šrapnelov. Nič moc. A čo to tu vlastne vymýšľam a budujem? Keďže to kopanie bolo dosť na nič, tak som sa rozhodol, že si to tu poriadne preznačím a natiahol som ďalší špagát. Priestor medzi špagátmi bude vyplnený takým suchým kamenným schodiskom. A vrch, teda nádvorie pred horárňou, bude terénne vyrovnané, keďže teraz je to také zo svahu a bariako proste nasypané, len aby to tam bolo. Myslím si, že toto by mohlo byť absolútne úžasné a vyzerať absolútne krásne. Jedine tu bude múr plný a nie schodiskový. Ako som už neraz spomínal, v poslednej dobe čokoľvek kúpim, tak má veľmi slabú životnosť. A to platí aj pre tieto hrable. Keby som sa k ním choval nejako agresívne, nič nepoviem, ale ja som skrátka hrabal a zrazu sa odtrhli. To je proste katastrofa. Ja fakt nechápem, ako môžu vyrábať takéto šity, ktoré fakt nič nevydržia. Hrable som teda odhodil a ďalej som hrabal nohami. Keďže je tá pôda pomerne zamrznutá, rozhodol som sa, že začnem murovať ten múrik, ktorý bude celý a nie schodiskový. A tu musím dať disclaimer. Nepostupujte ako ja. Tento postup, ktorý vykonávam, nie je správny. Ja dávam škrydle na dno, ktoré rozbíjam a toto má byť v podstate výplň, respektíve vystuženie, na ktorom budem stavať tento múr. Avšak to nie je správne. Správne by to malo byť tak, ako je na tom múre, kde sú DTčka. Mimochodom, posledných 10 minút som zakrýval drevo, ktoré môžete vidieť za mnou, ktoré poriu vetra za 1 sekundu opäť odokryl. To je proste, ja to vždycky milujem, keď sa s niečím piplem pekných pár minút, príde vietor, urobí fú a povie nope, nie. Proste úžasné. Vrhol som sa ešte do našej jamy, kde som si opäť trošku zakopal. Nebolo to len také oddychové kopanie, ešte som potreboval nejakú hlinu, aby som vyrovnal ten terén pri budúcom múriku. Freja síce nikdy nepomáha, ale za to vždy stráži a sleduje, či robím svoju robotu poriadne, či sa neflákam a či nie som na telefóne.
Takže v podstate aj ona je veľmi užitočným členom tímu. Poďme ale späť k múriku. Múrik by mal byť robený tak ako tu, kde sú tie DTčka. Mal by mať betónový základ. Lenže tento múrik z kameňa bude vysoký asi necelý meter. Nebude to až taká veľká záťaž. Jo, a pamätáte si na ten kameň, ktorý som kotúlal hore kopcom? No tak teraz som ho zase kotúlal dole kopcom, pretože je veľký a využijem ho teda ako rohový kameň. V rohoch vždy musia byť veľké kamene, ktoré krásne previažu celý múr. No a dôvod, prečo tam dávam len škrydle a prečo to celé nevykopem a nevybetónujem, ten si vysvetlíme pri jednom z ďalších videí, kde sa budem viacej venovať práve tomuto múriku. Ale ako hovorím, správny postup je vyliať to betónom a na ňom stavať. Takže v tomto ma určite nekopírujte. Keďže bol ten veľký kameň nie moc dobrý a nie moc dobre tvarovaný, tak mi trvalo dosť dlho, kým som ho osadil. A keď som chcel začať osádzať ďalšie kamene, zistil som, že nemám dosť veľkých kameňov, že na dno a na spodok potrebujem naozaj veľké šutre. Takže som sa vrhol do okolia a hľadal som obrovské kamene, ktoré som začal zvážať k múriku. Ale to už bol koniec týždňa, takže projektu sa opäť budeme venovať na budúce. Kamaráti, ja vám ďakujem za zhliadnutie, moc si vážim vašu podporu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite tento kanál podporiť prihlásením sa na odber, lajknutím, komentovaním či zdieľaním tohto videa. A ak chcete byť tomuto projektu naozaj blízko, mať bonusový obsah alebo každé video z horárne o pár dní skôr, prihláste sa na členstvo na tomto kanále. Ja vám za každú podporu neuveriteľne ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.